Dobre, takže máme tu ďalšiu skupinu artefaktov. Znova sa jedná o neolit zo Soblahova. To, čo som chcel v tejto skupine povedať, je, že vlastne to, čo vidíme, má 7000 rokov približne. A prešlo si to tými teda 7000 rokov, čož je už pomaly nepredstaviteľná doba. A je to doba, kedy už ten pôvodný materiál, pôvodný povrch nadobúda veľmi hrubé vrstvy patiny. Čiže to, na čo sa pozeráme, nie je to, čo bolo vytvorené. Pozornejší z vás si všimli vedľa pravítka malý čierny lesklý objekt. A o čo ide je v podstate, že takto nejako vyzerali tie nástroje, ktoré sú všade okolo neho, keď boli nové. Amfibolická bridlica, ktorá tvorí v podstate gro celého toho nálezového súboru z neolitického sídliska, tak možno 80-90% z tej brúsenej industrie je vytvárané práve z amfibolickej bridlice. Keď amfibolickú bridlicu, toto je leštené a brúsené v modernej kamenárskej dielni, čiže nerobil som to tým spôsobom hore-dole, ale bolo to robené normálnou diamantovou brúskou. Takže keď to vyleštíte, ten materiál, tak v podstate sa dostanete na taký ako keby čierne zrkadlo, by som to nazval. OK, takže k téme, ako vyzeral ten materiál, keď bol načerstvo vybrúsený a načerstvo vyleštený. Tak tie ostatné veci, na ktoré sa tu pozeráme, sú fragmenty sekier. A predtým sme videli kopytkovité sekerky, ktoré boli v podstate s vysokým profilom, pomerne úzke, podobné dlátam alebo tesliciam. Toto už sú sekery v klasickom ponímaní. To znamená, že sú pomerne ploché a v zásade mali väčšinou tvar podobný tomu pravítku, čiže pokračovali, zužovali sa sem.